Ahojte, takže dneska tu máme dve pošty. Ideme si to pootvoriť. Takže prvú máme. Parádne vysklané. Už vám to asi niečo vraví. Takže tu máme nábojnicu Hilsnu. Zaostríme. Pekne značenú. Si to musíme nejako nasvietiť lepšie, alebo teraz je to fajn. (1913) 8 cm M5, Rakúsko-Uhorský orol, WDF 13 Berndorf. Takže toto je Hilsňa do Rakúsko-Uhorského polného diela kanónu. Tu máme jednu poštu. Teraz si otvoríme druhú. Tohto káva naberávam často. A teraz zhodou okolností táto jedna pošta nadväzuje na druhú. Tento malý balíček je dosť ťažký. Tu máme časovač M99. Je to už prázdne, nefunkčné. A tu máme telo 8 cm šrapnela Rakúsko-Uhorského. Čiže nadväznosť bol vlastne v tomto. To takto. Takže tieto nábojnice Hilsne už mám momentálne 3. Celá šrapnerov už mám viac. Časovače tiež. Takže dneska som si spravil takúto kompletku. Ale všetko je prázdne, bez nebezpečných zložiek. Je to už iba kus železa. Takže dneska sme zase niečo získali do zbierky. Týchto nábojníc sa už vyskytuje pomerne málo. Tela šrapnerov ešte, to sa ukazuje, ale nábojnica je v dobrom stave. Pekne značená. Za mňa super dneska. Takže, ak sa vám video páčilo, dajte like. Ďakujem, ahojte.